Tak ja vás tu teda všetkých vítam, sme veľmi radi, že ste prišli. A tak dneska sa tu vlastne stretávame na prvej zo série diskusí určených pre študentov, ale nie len študentov. A cieľ týchto diskusí je vlastne vytvoriť bezpečný priestor na to, aby sa študenti a ľudia vzdelávali a aby viedli rozhovory pre všetkých vlastne tých, ktorí majú záujem o to, čo sa deje v spoločnosti na Slovensku. A tak. Je to dosť, teda pre mňa minimálne a viem, že aj pre iných ľudí to vie byť dosť náročné sledovať spoločenskú situáciu a vedieť sa v tom nejak vyznať. Častokrát je to pre mňa taká španielská dedinka, nechápem tým pojmom, neviem si predstaviť, do akej miery vlastne to myslia vážne, čo z toho je propaganda, čo z toho je reálne. A teda dneska budeme mať prvú tému, prečo chodíme protestovať a budeme teda diskutovať o aktuálnej situácii a predstavíme si dôvody protestov. Ako hostky tu máme dve aktivistky. Prvú tu máme Gretu Grega a je to vlastne kultúrna manažerka, členka občianskej iniciatívy Otvorená kultúra a študentka Vysokej školy výtvarných umení. A Luče Svorada, delegát Aliancie stredoškolákov a študent bilingválneho gymnázia a vášnivá aktivistka. Ahojte. Ahojte. A vlastne ja som Tara, tiež vášnivá aktivistka a tiež študujem na bilingválnom, no nie, ja vlastne neštudujem na bilingválnom gymnáziu, iba na gymnáziu. A teda začneme. Tak obidve vlastne chodíte na protesty a mali ste už teda aj nejaké prejavy. A čo je vlastne taký ten váš najväčší motivátor a hlavný dôvod, prečo na tie protesty chodíte? Tak tá hlavná motivácia je nespokojnosť so súčasnou situáciou. Ja som najprv chodila na protesty ako účastníčka protestov. A potom to vystupovanie na protestoch k tomu prišlo takým nejakým, bol taký nejaký vnútorný pocit, že chcem aj niečo k tomu povedať, lebo sa ma to bytostne dotýka, tým, že vlastne pracujem v kultúre a teraz sa dejú brutálne čistky v celom kultúrnom rezorte. To bol jeden z dôvodov a samozrejme aj ostatná situácia politická, ktorá sa tu deje, je absolútne neúnosná, nie je v súlade s nejakými demokratickými princípami, ktoré ja vyznávam. Ja sa ťa iba takto ešte spýtam, že čistky vlastne, akože čo to úplne znamená a v akej... Ja som si pripravila aj poznámky, aby som sa neopakovala. Súčasnou ministerkou kultúry je Martina Šimkovičová. Je nominátkou Slovenskej národnej strany. A ona vlastne od nástupu do tejto pozície začala mať taký veľmi, neviem, či to bude politicky korektné, keď to poviem, ale taký veľmi nacionalistický charakter pôsobenia. Začala rozprávať o tom, že kultúra má byť národná a žiadna iná. To je taký veľmi známy slogan. Čo je vlastne niečo, čo sme tu mali, alebo čo bolo prítomné v spoločnosti v 30. a 40. rokoch 20. storočia a robili to nacisti v Nemecku. A je to absolútne neprípustné, aby vlastne ten narratív bol v súčasnosti prítomný v demokratickej krajine. A teda tie čistky, hej, čo sa deje. Sú to politické čistky a dosadzovanie svojich ľudí bez výberových konaní. Ona odvoláva odborníkov a dosadzuje ľudí, ktorí sú lojálni v tej jej politike a jej názorom. Odvolala viacerých riaditeľov kultúrnych inštitúcií, Slovenské národné divadlo, Slovenská národná galéria, Bibiana, bez riadnych dôvodov a nových riaditeľov. Oni boli vlastne vybratí bez transparentných výberových konaní. Teraz vlastne najdôležšia správa je, že do vedenia SNG bol vybratý človek, ktorý teda splnil síce to výberové konanie, ktoré sa ale dialo za zatvorenými dverami a verejnosť tam nemala prístup. A samozrejme nie je kvalifikovaný na to, aby viedol takúto zbierkotvornú inštitúciu, ktorá má vlastne v svojom pôsobení obrovské množstvo budov, umeleckých diel a tak ďalej. Ďakujem. A teda Luče, čo je pre teba teda taký ten tvoj hlavný motivátor?
Tak teda od tých najprvších protestov som sa zúčastňovala ako teda účastník a na tomto, tuším, poslednom som teda aj vystúpila, k čomu sa teda postupne dostanem. Ale v každom prípade moja účasť na protestoch je taktiež nielen podporená tým, že súčasná situácia sa ma osobne dotýka, že ako študentstvo na Slovensku som priamo spolu s mojím kolektívom, s mojimi najbližšími ľuďmi ohrozená konaním vlády Slovenskej republiky. A to je však jeden z tých najmenších pohnutok, ktoré ma dostali k tomu, že som sa vôbec zúčastnila svojho prvého protestu. V prvom rade, keď sa pozriem na mladých ľudí okolo seba, keď sa rozprávam dennodenne s mojimi kamarátmi a rovesníkmi, no aj spolužiakmi, s ktorými by som o takýchto veciach inak neprehodila ani pol slova, jediné, čo cítim, je strašne veľký strach. A ten strach je prítomný na miestach, kde by ho malo byť čo najmenej, kde by sa deti, pretože tým stále sme, aj keď chodíme na protesty, angažujeme sa, ja som súčasťou mládežníckej politiky, čiže aj tamto všade vidím, že sú to stále len mladí ľudia, sú to stále len, je to tínedžerstvo a napriek tomu majú výrazný strach o svoju budúcnosť. My všetci máme výrazný strach o svoju budúcnosť, čo je niečo až absurdné a viem, že pokiaľ by som sa pozerala cez hociaké médiá, či už sociálne, alebo doma v obývačke na televízore, na to, že ľudia bojujú za moju budúcnosť, za moje bezpečie a moje práva nielen ako študenta, ale ako queer človeka na Slovensku. Nedokázala by som si večer ľahnúť do postele s tým, že na tom proteste som nikomu nepodala ruku, keď ho zhodil dav, že som neupozorňovala ľudí, aby pomohli staršej pani, ktorá tam prišla, ktorá prišla takisto na námestia počas Nežnej revolúcie a prišla teraz, pretože videla, čo sa deje, keď totalitný režim sa nastolí v tejto krajine a nechce si to zopakovať. A nedokázala by som ísť ráno do školy a rozprávať sa s mojimi priateľmi o tom, aké je to neúnosné a akého sa musíme o seba postarať, keby nepriložím ruku k dielu. Čo sa týka toho, keď som prvýkrát vystúpila na pódium, bola som oslovená mojimi kolegmi z Aliancie stredoškolákov. Písali mi v pondelok večer o 8:00: Luče, nechceš náhodou rozprávať na nejakom proteste? Hľadáme čo najviac ľudí, ako sa dá. Aliancia stredoškolákov, pokiaľ neviete, je celoslovenská organizácia, ktorá zastupuje stredoškolských žiakov a organizujeme rôzne podujatia, snažíme sa vzdelávať, no hlavne zastupovať ich pred štátnymi orgánmi. A bola som veľmi milo prekvapená, že som takúto žiadosť alebo takúto prosbu od nich dostala a neváhala som ani na sekundu predtým, než som to zobrala. A nemala si ani že trošku strachu, že takto ideš verejne vyjadriť svoj názor a vlastne pred svojimi rovesníkmi, pred všetkými, pred celým mestom viac menej? Áno. Volala som s mojou mamou, myslím si, že to je taký úsmevný príbeh, aj keď trochu smutný, ktorým by som chcela odpovedať na túto otázku. Volala som s mojou mamou 2 dní pred protestom a vravela mi: Luče, ty vieš, že oni ťa budú mať zapísané v ich papieroch, že ty vieš, že oni sa budú pozerať, že ono ťa to môže neskôr ovplyvniť, ak sa vám toto nepodarí. A vedela som. A bala som sa. A predtým, než som vystúpila na pódium, som sa rozplakala. A potom som prestala plakať, lebo som videla všetkých tých ľudí v tom dave, ktorým naozaj na to, koľko sa normálne ľudí stretáva v Štiavnici, nebolo vôbec málo.
a boli to ľudia z rôznych vekových skupín, bol to naozaj diverzný dav a vidieť ich a pozrieť sa im do očí bolo jedno z najkrajších momentov, aké som v Štiavnici zažila a tak, stalo to za to. Tak to je super. A tak ja sa teda idem spýtať ďalej. Ako vlastne začali tieto protesty? Čo bol taký prvý spúšťač celej tejto série? Tak oni vlastne už od roku 2023 prebiehali kultúrne protesty a oni boli pod hlavičkou otvorenej kultúry a on sa tak postupne formovala. Zároveň veľkým spúšťačom bola novela trestného zákona, ktorá teda prišla do platnosti v decembri 2023, myslím. A to boli protesty, ktoré boli organizované väčšinou opozičnými stranami, kde naozaj prišlo veľké množstvo ľudí, pretože to, čo sa stalo s tým trestným zákonom, je vec absolútne nevídaná. Zase sa tu bavíme o demokratickej krajine, ktorá je v Európskej únii. Tie body, ktoré sa tam vlastne stali, tak to bolo zníženie trestných sadzieb za korupčné trestné činy. To znamená, že politici, podnikatelia, verejní činitelia obvinení z úplatkárstva môžu dostať miernejšie tresty, kratšie premlčacie lehoty. Premlčacie lehoty to... Ja to budem teraz ilustrovať na zmene, ktorá našťastie neprešla, ale určite ste zachytili, že oni vlastne chceli znížiť premlčaciu lehotu za znásilnenie. To znamená, že tá premlčacia lehota znamená, že nejaký čin sa stane a je určité obdobie, kedy môže byť ten človek nahlásiť, môže byť vlastne ten človek potom vlastne súdený. Ale tá premlčacia lehota znamená, že po určitom období, keď sa ten trestný čin nahlási, tak už sa s tým nedá nič robiť. A pri znásilnení to stále teda zostalo 20 rokov, ale oni to chceli skrátiť na 10 rokov. Toto teda neprešlo. Potom zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry. To mi príde ako veľmi veľký krok a taký okatý pre nich, tak čo to vlastne pre nás znamená? Úrad špeciálnej prokuratúry bol kľúčový v boji proti organizovanému zločinu a korupcii. No a vlastne zrušenie tohto úradu, oni vlastne tvrdia, že to, čo mal v práci, tento úrad špeciálnej prokuratúry, sa rozdelilo medzi jednotlivé prokuratúry, ktoré to budú riešiť. Ale ono to môže znamenať aj politické zasahovanie do vyšetrovaní, ktoré sa týkajú verejných činiteľov, pretože častokrát v tých prípadoch figurovali mená. Vlastne bolo spustené vyšetrovanie aj voči Robertovi Ficovi. A akože my vieme asi v akom stave, alebo neviem teda, či viete v akom stave sú súdy na Slovensku. A tak môžeme si povedať? Častokrát sú tam takisto politickí nominanti, ktorí kopú za niekoho. Teraz napríklad jednou z prokurátoriek je aj sestra premiéra Roberta Fica, ktorá dala taký návrh, že asi ste zachytili otvorený list psychológov a psychiatrov k tomu jeho vystupovaniu a ona dala taký návrh, že psychológovia nebudú mať právomoc sa takto otvorene a verejne vyjadrovať k veciam verejným. Čo nedáva zmysel, lebo sú to veci verejné. No, tak. Takže toto bol jeden z tých spúšťačov, potom ďalej sa tu bavíme o tých kultúrnych protestoch, ktoré prebiehajú, tie sú apolitické, nikdy tam nie sú privolávaní nominanti žiadnych. Nejak sa ti vypil. Nevadí. Už ide? Nie sú tam teda prizvaní nikdy žiadni nominanti žiadnych politických strán, je to úplne občiansko-verejné. A tieto protesty, ktoré zažívame teraz, ktoré sa opakujú vlastne každé 2 týždne, Slovensko je Európa, tak tie iniciovalo občianske združenie Mier Ukrajine a oni boli vlastne, alebo teda sú reakciou na tú návštevu premiéra Roberta Fica v Moskve, ktorá sa udiala pred Vianocami, čo je niečo. A táto návšteva vlastne nebola nejakým spôsobom vopred oznamovaná. On sa tam vybral len tak, nikto o tom nič nevedel, dokonca vlastne myslím, že ešte stále nie je úplne jasné, ako sa tam dostal, lebo nepoužil vládny špeciál. Prečo tam išiel, to ešte stále nikto nevie, že čo tam on vlastne bol vyrokovať.
Takže tieto protesty sú reakciou na toto. A k tomu sa samozrejme pridávajú ďalšie veci, lebo každý deň, keď si otvoríte akékoľvek médium, tak sa tu preráža vlastne nejaké dno toho, že čo ešte oni vlastne sú schopní povedať, kam sú schopní ešte zájsť. Ja si myslím, že cez toto sme sa dostali pekne na našu ďalšiu tému. Teda ja keď si čítam nejaké správy, tak častokrát sa tam spomína, že Fico robí vládu na všetky 4 svetové strany. Že, no. Vlastne z tohto vyplýva to, že naša vláda je častokrát v zahraničí taká nejednoznačná. A teda aj týmto jeho výletom do Ruska sa to teda trošku viac vyzerá, že smeruje na ten východ k Rusku. A teda ako to takto nás ovplyvňuje v zahraničí, naše vzťahy z EU, s Českom, NATO? Ono nás to ovplyvňuje úplne jednoznačne, my už nie sme prizývaní nikam. Keď sa bavíme o nejakej bezpečnostnej situácii v Európe, tak Slovensko tam chýba. A Robert Fico je jednoznačne braný ako reprezentant, alebo teda ako spriateľený s Ruskom. A takéto, že vláda, teda respektíve politika na všetky 4 svetové strany, to je niečo, čo už vlastne hovoril Vladimír Mečiar v 90. rokoch, že keď nás nechcú v EU a v NATO, tak my sa obrátime k Rusku. Lenže teraz je situácia úplne iná, pretože my v tom EU a v tom NATO sme. My čerpáme výhody toho členstva v NATO, členstva v EU, išlo sem množstvo peňazí z eurofondov a takže toto konanie z môjho pohľadu je absolútna drzosť. Mm-hmm. Chceš niečo? Tak už si aj viackrát sme tu spomínali Mečiara. Tak toto je tiež taká veľmi, presne v denníku N bol vydaný článok vlastne 10 dôvodov, prečo chodí na protesty. A jeden z tých dôvodov bol, že vláda Roberta Fica je najhoršou vládou v ponovembrových dejinách. Odvtedy sa to už ukázalo vo viacerých článkov. A vlastne čo znamená toto prirovnanie? A akú súvislosť to má teda s tým Mečiarom? Čo je to prepojenie? Môžeš. OK, super, ďakujem. Teda po novembrové dejiny, tam sa rozprávame teda o dobe od uplynutia Nežnej revolúcie. Greta veľmi krásne zvládala priblížiť tieto pojmy, vysvetliť ich a pragmaticky ich podať. Čo sa však mne najviac spája s tým, keď toto vyjadrenie počujem, je to, že tak ako my tu teraz sedíme a diskutujeme o tom, ako bude vyzerať naša sloboda, ako budú vyzerať naše životy a ako bude vyzerať demokracia a či vôbec nejak vyzerať bude v našej krajine, pokiaľ sa nepostavíme súčasnému dianiu. A takýto veľký hon spoločnosti, takýto veľký strach a takéto zvrátené konanie vlády, absolútne stojace proti princípom demokracie. Vieme naposledy dohľadať do teda toho obdobia pred Nežnou revolúciou, o čom každý z nás určite vie. Každý sa vie pozrieť na to, ako prebiehali dejiny a povedať si, že dobre, vybojovali sme si to, aby sme mohli byť slobodný a demokratický štát a nechceme sa dostať do bodu, kedy si to budeme musieť vybojovať znova. Bohužiaľ, stále sme bližšie a bližšie k situácii, ktorá je hraničná a ľudia, ktorí si zažili peklo sovietskeho režimu, sa znova vracajú na ulice a prehovárajú k mladým ľuďom, aby konali a aby si nenechali zobrať svoju slobodu, pretože je to najcennejšie, čo môžeme
nielen ako študentstvo, ale ako občania tejto krajiny mať. Ja by som povedala niečo k tomu mečiarizmu. Ja som pamätník, ale mala som od 0 do asi 8 rokov. Tak môžem ťa Silvia o niečo poprosiť? Že Silvia si to určite pamätá lepšie ako ja. Silvia Herianová je jedna z iniciátoriek Banskej Štiavnice Nebude ticho. Dobre som to povedala? Áno. A keď ešte vlastne prebiehali protesty za slušné Slovensko, tak tam takisto figurovala. Tak Silvia, možno keby si nám ty priblížila, ako vyzeral ten mečiarizmus? No, Tu ti do... a už to bolo dávno, ale keď sa to spomeniem, tak to bola, že čistá rabovačka. Asi, no dobre, čistá rabovačka. Tak si predstavte, že potom ako nastúpil po páde teda komunistického režimu, tu bola krajina, kde neboli jasné vlastnícke pomery, nič, a za Mečiara proste sa, že brutálne rozkrádalo. Takže to bol tiež veľmi, by som povedala, že veľmi ďaleko od nejakého demokratického režimu. Mečiar bol veľký autokrat a navyše bol veľmi vulgárny človek. Útočil na novinárov, takže vtedy to bolo, ale bolo to vlastne čerstvo v podstate po páde komunistického režimu. No až proste tá spoločnosť dospela do bodu, kedy už to vlastne vôbec nedávala a ľudia sa teda spojili a v tých kľúčových voľbách ho odstavili od moci. Takže tak no a vlastne mne je vždy ľúto, že keď sa dostanú do vlády takí, že slušnejší ľudia, hej, tak že vždy stále sa to nejako aj tak potom vráti teraz, že sa nám vlastne na tak dlho vrátil Robert Fico, ktorý je iný typ autokrata, ktorý vôbec nerešpektuje normálne nerešpektuje obyvateľov tejto krajiny a ide mu iba o to, aby si nahnal pre seba a pre tých svojich ľudí, ktorých on z rôznych dôvodov my netušíme, ale im slúži a asi sú v tom teda prachy a moc. Ja by som ešte chcela povedať takú vec, že často počúvam, keď sa bavím s niekým o protestoch a prečo chodím protestovať a tak ďalej, že ako protiargument, prečo neprotestovať, je, že to je demokraticky zvolená vláda. Ale Jan Budaj, on vlastne bol jeden z ľudí novembra 89, bol aktivista, robil nejaké umelecké intervencie a happeningy ešte počas socializmu. Povedal takú krásnu vetu, že politikom sa neverí, ale politici sa kontrolujú. A to je podľa mňa strašne dôležité, je to dôležité heslo preto, lebo to je dôležité, ako sme to robili stále a to je to, čo sa deje tými protestami, že my vlastne vyjadrujeme svoju nespokojnosť, pretože síce sme si zvolili nejakých predstaviteľov tohto štátu, ale oni teraz jednoducho nemôžu z toho spraviť svoje Eldorado, tak ako to robil Mečiar a ako to robia oni teraz. Vidím veľmi veľa spojitostí, aké by ste hovorili o terajšej vláde trošku. Tak teda ja by som prešla ku kultúre. A teda, prečo sa vlastne začali protesty v súvislosti s kultúrou? Tak ministerka kultúry začala kadrovať ľudí, začala útočiť na minority, začala útočiť na queer komunitu, pretože tie spôsoby financovania kultúry na Slovensku máme jednu veľmi výbornú vec, ktorá je teraz momentálne v absolútnej deštrukcii a rozklade, a to je Fond na podporu umenia. Tento Fond na podporu umenia vlastne bolo také dielo, bolo to dielo Ficovej vlády a konkrétne
Takže za toto nebudem kritizovať, ale vlastne bol to taký akože projekt Mareka Maďariča, ktorý bol ministrom kultúry v tejto, myslím, že to bolo počas prvej alebo druhej Ficovej vlády, teraz nie som si úplne istá. A to financovanie vlastne funguje tak, že je proste nejaká časť z toho rozpočtu štátneho, ktorá ide vlastne tomuto fondu na podporu umenia, a v tomto fonde na podporu umenia sedia ľudia, ktorí majú všetky vlastne, ktorí majú vzdelanie, ktorí akože v danom odbore sedia tam vlastne v tých komisiách. Oni nie sú zamestnancami FPU si ich vlastne prizýva do tých komisií. Vlastne kultúrne inštitúcie, neštátne alebo aj jednotlivci tam dávajú svoje projekty, tie projekty majú nejakú formu, ako musia vyzerať, a vlastne teraz tá komisia zasadne a tie peniaze im buď prideli, alebo im neprideli, lebo ten projekt nebol dostatočne dobre vypracovaný a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. No a ministerka sa teda začala oháňať tým, že sa vlastne podporujú takéto veci, ktoré sú zlé pre deti, a vlastne rozprávala takéto podobné nezmysly. A určite ste to zachytili, že vlastne teraz úplne stopli financovanie festivalu Drama Queer. A celý ten fond je v absolútnom rozklade, snaží sa zmeniť jeho štatút, sú tam dosadení ľudia politickí, tí, ktorí sú vlastne sympatizujúci s ministerstvom kultúry, teda so súčasným vedením ministerstva kultúry. Takže toto je jedna z vecí. Ďalej sa úplne politicky bola dosadená vedenie, alebo teda bola tá zmena z verejnoprávnej televízie. To je niečo, čo takisto spravil Mečiar vlastne v tých 90. rokoch. SND, to som už spomínala. Takže to je strašne veľa vecí, ktoré sa teraz v kultúre dejú, a ja vnímam v tej slovenskej spoločnosti taký akože vibe, že ale veď, že na čo nám je kultúra, prečo potrebujeme kultúru, veď nikoho to nezaujíma, nikto tam nechodí, je to len pre určitú skupinu ľudí, ale ľudia si neuvedomujú, že kultúra to je už len to, že tu my sa spolu nejakým spôsobom bavíme, že kultúra je už to, akým spôsobom pestujeme na poliach nejaké plodiny, pretože kultúra je vlastne všetko, čo je nejakým spôsobom spojené s ľudskou činnosťou, a to, čo sa teraz deje vlastne v našej krajine, to sa zapíše do kultúrnych dejín tejto krajiny. Ja by som sa aj spýtala takto, lebo ty študuješ na VŠVU, takže umelci. A ako to vlastne, aká je tam nálada, ako to vnímajú všetci ostatní, ako to vnímajú vaši profesori? Je to taký, vytvára to tam nejaký stres, nejaké nepohodlie? Ja neviem na to úplne odpovedať z pozície študentky, lebo študenti žiadavali vlastne nejaké, dávali si žiadosti na fond na podporu umenia, ale nie na svoje študentské projekty. Ale jednoznačne vlastne teraz je to vlastne také, že už ani nevidia tú budúcnosť, lebo my vieme, samozrejme, že vieme, sa pripravujeme na to a máme predmety, ako je napríklad produkcia a príprava, kde vlastne nacvičujeme to písanie tých projektov, ale vlastne teraz tá otázka je, že kam budeme my písať tie projekty. Tu veľa ľudí má tendenciu rozprávať o tom, že umelci berú peniaze a robia niečo, čo nie je prospešné, lebo nikto to nevidí, alebo tomu nerozumejú a tak ďalej, ale to nie sú miliardy, to nie sú ani peniaze, to nie je ani také množstvo peniazy, ktoré nám vykrylo celú tú produkciu buď nejakého kultúrneho podujatia alebo nejakého diela, no to je vždycky čas, kde musíte mať aj nejakých sponzorov alebo nejakú zbierku k tomu, lebo nikdy to neutiahnete, na honorár vám nikdy nezostane napríklad. Ja to viem z vlastnej skúsenosti, lebo teda pracujem v tých kultúrnych odvetviach. Takže skôr z tohto pohľadu sa viem na to pozrieť, že robiť kultúru na Slovensku je veľmi ťažké. Na Slovensku neexistuje niečo také, čo existuje v krajinách, kde nebol socializmus, kde vlastne sú rôzne nadácie, ktoré založili takí bohatí ľudia, čo si vlastne my tu nevieme ani predstaviť. U nás takí bohatí ľudia sú, ale vlastne oni k tomu majetku prišli
práve počas toho mečiarizmu a tam môžem veľmi polemizovať o nejakej akože kultúrnom základe, že vlastne do čoho oni budú tie svoje peniaze investovať, že vlastne niekde je úplne normou, že neviem, určitú časť nejakého svojho zisku ja budem teraz dávať do nejakého fondu podporujúceho umenie. Takže študenti rovno premýšľajú nad tým, kam pôjdu študovať, keď idú na magistra do zahraničia, či tam budú môcť zostať, či sa tam uchytia. Aj veľa mladých ľudí, ktorí napríklad po tých štúdiách sa chcú vrátiť do svojho rodiska, chcú tam rozbehnúť, či už proste nejaké malé kultúrne centrum alebo malú galériu, ale to sa bez kapitálu nedá. Veľmi pekne si načetla ďalšiu tému. Ja sama veľmi veľa počúvam od mojich kamarátov, že absolútne nechcú ostať na Slovensku, že hneď ako môžu, odchádzajú do zahraničia. Luče, aké máš ty plány? Ja teda akokoľvek sa považujem za vlastenca. V strede augusta odchádzam do Bosny a Hercegoviny. A teda idem študovať do zahraničia na strednú školu. Budem tam 2 roky. Taktiež to budem v podstate náhrada slovenskej maturity. A pravdepodobne dokončím aj vysokoškolské štúdium v zahraničí. Čo ale chcem zdôrazniť, že neviem si predstaviť, že by som sa nevrátila na Slovensko. Myslím si, že mám asi 4 mesiace na to, aby som tu porobila, čo môžem predtým, než to bude už náročnejšie, ale je to krajina, ktorú mám ja hlboko zarytú v srdci a viem, že už len tým, že tu všetci sedíme, to máte podobne a že ju teda chceme spoločne chrániť. Všímam si medzi ľuďmi, s ktorými sa stretávam, či už v rámci mojich štúdií alebo z rôznych iných škôl naprieč celým Slovenskom, že tento ťah vrátiť sa naspäť na Slovensko po dokončení štúdia nie je úplne bežný a stáva sa raritou. Ľudia čoraz viac a čoraz v skoršom veku snívajú o tom odísť a už sa nikdy nevrátiť a začať lepší život niekde inde. Na jednu stranu úplne rozumiem tomu strachu a tomu pohlcujúcemu pocitu beznádeje, ktorý zakrýva študentstvo Slovenska, pretože nielen školstvo, ale celý stav krajiny sa graduje do väčších a väčších extrémov. Na druhej strane vlna pravicového extrémizmu je po celej Európe a Severnej Amerike a akokoľvek môžeme mať ilúziu, že keď tu sa o to nebudeme starať a pôjdeme lepšie žiť niekde inde, tak ono to nie je také jednoduché, ako sa to zdá, lebo problémy sú viac alebo menej všade a najlepšie, čo vieme spraviť, je starať sa a chrániť si a pomáhať tomu našemu. A aj keď myslím si, že je veľmi rozumné ísť študovať do zahraničia, či už kvôli stavu školstva tu, alebo kvôli multikulturalizmu, s ktorým sa môžeme stretnúť v zahraničných školách. Myslím si, že tie skúsenosti, to vzdelanie a tú expertízu, ktorú tam naberieme, že najlepšie, čo s tým môžeme spraviť a najužitočnejšie, ako s ňou môžeme naložiť, je tak, že sa vrátime domov. Pretože akokoľvek sa cítime nevlastenecky a zahanbene za to povedať niekde na sociálnych sieťach, že áno, ja som Slovák, ja som Slovenka, táto krajina nie je definovaná našou vládou. A aj keď v zahraničných médiách sa nám deje veľmi veľká hanba, my sme tí, ktorí to vieme obrátiť a spraviť s tým niečo. A radšej by som sa trápila so Slovenskom a vedela, že som s tým niečo nejakým spôsobom pohla. Či už to bude pre tisícky ľudí alebo pre 3 v Lučenci, ale radšej sa budem trápiť tak, ako sa trápiť niekde inde, kde tieto problémy sú a s tým, že
som tu nechala svojich rodičov a svojich priateľov, ktorí tu dožijú v rovnakej beznadeji, ako občas pociťujem aj ja. Ja by som k tomuto ešte povedala nie z pohľadu študenta, ale aj z pohľadu matky a ešte z pohľadu človeka, ktorý žil nejakú dobu v zahraničí. Ja som teda takže tínedžerského veku pravidelne chodila do Nemecka, potom som tam nejakú dobu aj žila a strašne dlho mi trvalo, kým som hlavne v tom tínedžerskom veku ja som vôbec nerozumela, že prečo tam sa dejú veci tak, ako sa tam dejú a prečo u nás to nie je možné, prečo u nás sa ľudia k sebe správajú inak, prečo u nás neexistuje vlastne taká rozvinutá sociálna práca. Bol som tam často chodila pankáčov na uliciach, proste tlačia ľudí handicapovaných na vozíkoch a toto je jeden z dôvodov, ktorý mňa ešte vlastne poháňa k tým protestom, je to, ako tu absolútne nejako nie je riešená sociálna situácia najzraniteľnejších skupín. To je vlastne, že absolútne extrém. Takže to je to prečo. Ja som sa chcela spýtať, že či si našla to prečo, to je u nás takto a prečo tamto je inak? Ono to súvisí samozrejme s tým kultúrnym vývojom, inak je to vo východnom Nemecku, inak je to v západnom Nemecku, inak, takže tie narratívy sú iné. Vo východnom Nemecku takisto, vlastne v tom bývalom východnom bloku je takisto vlastne veľmi silný ten pravicový narratív znova vždy bol. Tak je to prítomné vlastne vo všetkých postsocialistických krajinách, ale nie len, samozrejme, hej. Takže, neviem, či som úplne prišla som na to, ja som sa s tým zmierila v podstate, že som to pochopila, že vlastne tým vzdelávaním a tým porozumením tej histórii a tým spoločenským zmenám a tomuto všetkému bolo to také prijatie, že to tak je. Ale ja som napríklad stále taká, že som jednou nohou preč. Určite chcem ísť ešte teraz vlastne preč na nejaký čas, ale stále je to také, že chcem sa vrátiť, nechcem sa vrátiť. To úplne chápem. Ja si neviem momentálne vôbec predstaviť svoju budúcnosť, lebo vždy som si hovorila, že zo Slovenska neodídem, ale ak to takto pôjde ďalej, tak neviem, či mám toľko energie bojovať. Asi by som radšej žila. Ale čo by som povedala, že teraz sa začína spomínať, hej, hovorili o tom viac menej, že vystúpenie z EÚ. A toto je úplne niečo, čo mňa zarazilo. Jednak, lebo sa takéto niečo veľmi, veľmi dlho vôbec ani nespomínalo. Ale jednak ja som si aj totálne predstavila, že dobre, a teraz my keby vyjdeme z EÚ, tak čo sa deje so mnou, keby som chcela odísť? Akože, že proste zrazu nemám všetky tie možnosti. Ale ja by som sa spýtala na toto vystúpenie z EÚ, že vlastne čo to bolo? Čo je toto ich prehlásenie? Toto ich vyjadrenie a vlastne, no, takto. Smer sa dlhé roky prezentoval ako ľavicová sociálna strana, ale vlastne vidíme to na tej kariére Roberta Fica, že nikdy mu nešlo o nejaké sociálne, on sa chytal tých tém, alebo chytá tých tém, ktoré sú práve aktuálne. A ako sme sa tu už bavili o tom zostupe pravice, tak ten pravicový narratív je ten, že národný štát, samostatnosť štátu, vystúpenie z Európskej únie, lebo zvrhlý Brusel, proste tlačí nám zelenú agendu, tlačí nám LGBTI, propagandu, to oni nazývajú, áno. A toto je niečo, čo podľa môjho názoru používa vládna strana Smer ako niečo, čím si vlastne privolá tých voličov Kotlebovej strany alebo republiky, aby vlastne si nahnali viac tých svojich priaznivcov a zároveň, keďže Robert Fico sa tak veľmi priateľí s Vladimírom Putinom, je to absolútne nezlučiteľné s tým byť v EÚ, takže to nie je ani tak o tom, že či my vystúpime z EÚ, ale dokedy sa vlastne Európska únia bude pozerať na to a nebude nás nejakým spôsobom postihovať za to, ako my vystupujeme v tej zahraničnej politike. Čo ja si úprimne myslím, že sú celkom nie sú až takí prísni, lebo vidíme, čo sa deje vlastne v Orbánovom Maďarsku.
To je úplná autokracia a ešte stále sú súčasťou EÚ. Takže akože, je to niečo, čo nám reálne hrozí, či je to iba ich akože zastrašovacia technika? Tak v Anglicku si nikto nemyslel, že bude nejaký Brexit. Oni vlastne spravili referendum a v referende sa ukázalo, že vystúpia. A Anglicko tým vlastne doteraz trpí, pretože vtedy prestaneme byť vlastne súčasťou šengenského priestoru. To znamená, že na každé jedno vycestovanie potrebujete víza. Nemôžete študovať do európskych krajín, respektíve môžete, ale nie je to len tak, podám si prihlášku, ale je tam vlastne úplne veľa byrokracie. Prestanú k nám chodiť európske fondy, ktoré už teraz veľmi biedne čerpáme, nevieme s tým nejako pracovať, ale pre krajinu našej veľkosti, nášho geopolitického významu je to zásadná vec, lebo my nie sme taká veľká krajina, my nemáme poriadnu armádu, máme profesionálnu armádu, ale nie je ich veľa, stále im vlastne chýbajú ľudia, nemáme tak rozvinutú ekonomiku, sme závislí vlastne na tej Európskej únii, to znamená, že znova vlastne my ako keby potrebujeme k niekomu prilnúť, keď vystupujeme z Európskej únie, tak kam? No, dúfam, že to kam, čo som si ja domyslela, by sa nikdy nestalo. No. Čo by som ešte začala? Máte niečo, čo by ste vy sa chceli spýtať? Povedzte niečo, prosím. Tak sa môžeme vrátiť ku... Dal si strašne málo času na to, aby si premysleli otázku. Ja aj tak premýšľajte. Ja budem sa na vás pozerať. O otázke, tak ja by som sa vyjadrila k poslednej téme ešte, ak smiem. Tento káblik, skúsim nikoho nezadrhnúť. To, čo znamená možný odchod z EÚ, ktorý mi príde tak strašne absurdný presne pre tých nespočetne dôvodov, ktoré Greta spomínala. Taktiež je to niečo, čo má už teraz, už len tá debata o tom, už len to, že sú politici ochotní pristúpiť na to, že by to mohlo byť v nejakej situácii možné, už teraz tam to má obrovský dopad na dianie minimálne okolo mňa. Vnímam, že mi aspoň raz do mesiaca niekto povie z mojich rovesníkov, že ak neodídeme teraz, tak čak už nebudeme môcť odísť nikdy. A nie len moji rovesníci, moja vlastná mama ma tlačí do toho, aby som to zahraničie neodmietla a argumentuje naozaj tým, že veď ty si stála na tých protestoch, veď ty musíš vedieť, čo hrozí a chcem, aby si sa mala lepšie, chcem, aby si mohla do toho zahraničia naozaj odísť, aby si na to mala čas a možnosť. Je to spojené s enormným strachom z vojenského konfliktu, veď doteraz na našich východných hraniciach Vladimír Putin a jeho agresívna invázia na Ukrajinu pôsobí. Už to je cez 1000 dní, nespočetne obetí a nespočetne veľa strachu, ktorý možno je teraz podprahovejší, ako bol na začiatku invázie, no stále je neskutočne prítomný. Najviac ma zarazilo, keď mi bol schopný človek z môjho života povedať, že radšej pôjde teraz hneď na vojnu za Američanov, ako keby mal kedykoľvek byť naverbovaný na stranu Ruska. A keď to počujete z úst mladého človeka, ktorý by sa mal vzhliadať k svojej budúcnosti, k štúdiu a ku kariére, ktorá ho bude naplňať, je to naozaj niečo, čo vám zlomí srdce. A najviac zo všetkého vnímam to, ako sa cítia ľudia byť bezmocní. A ako majú pocit, že je jedno, na koľko pódií sa postavíme a na koľko námestiach budeme kričať, aj tak to v konečnom dôsledku nič nespraví. Čomu ja neverím
ale nebudem súdiť nikoho, kto áno, pretože je tam reálny dôvod na strach a nie je to hanba, keď ktokoľvek má pocit, že tam nie je nádej. No možno práve keď sa pozrieme na to, že aj s veľmi na poslednú chvíľu sme marketovali túto diskusiu a predsa len teraz na začiatku ste sa mohli okolo seba pozrieť a vidieť ľudí, ktorých nepoznáte a vidieť, že prišli sem a prišli si o tomto vypočuť. A že je to niečo, čo ich zaujíma. Niečo, v čom má každý z nás nejaký osobný investment. A to je dôkaz toho, že tá nádej tam jednoducho je. Lebo aj keď je proste hrstka ľudí, ktorí šíria nenávisť a šíria strach a robia to veľmi, veľmi nahlas v verejných priestoroch, tak pokaždé, ako sa postavím na námestie, tam vidím rovnako nespočetne ľudí, ktorí sú ochotní nezostať ticho a ktorí bojujú za tú správnu vec. To, že majú stále ľudia platformu na to šíriť nenávisť, však nie je preto, že tých, ktorí by s tým nesúhlasili, je málo, ale kvôli tomu, že tak veľa z nich mlčí. A či už zo strachu alebo z tej beznádeje, jednoducho sa to deje a je to väčšina ľudí. Je to väčšina ľudí, ktorí nemusia ani byť vyslovene nerozhodní na tú situáciu, len jednoducho nemajú dosť sily alebo odhodlania v sebe rozprávať o tom. A preto sa táto diskusia volá Prečo chodíme protestovať. A teraz mi pripomínala jednu veľmi dôležitú vec, že prečo vlastne som od začiatku chodila na protesty. Teda tá beznádej samozrejme bola, aj stále je občas prítomná v mojom živote. Ale vlastne tá účasť na tých protestoch mi dala ten pocit nádeje a spolupatričnosti, že som vlastne videla to množstvo tých ľudí, ktorí tam boli prítomní, ktorí tam boli za tú rovnakú vec a keď diskutujete alebo vidíte vlastne všetky tie diskusie na sociálnych sieťach a ste doma sami, tak máte pocit, že nie je nikto, keď vlastne vidíte to kilo hejtu, tónu hejtu. Ale vlastne to námestie naozaj dá ten pocit spolupatričnosti a toho bezpečia. A on sa to nedá porovnať s tým, čo vidíte na sociálnych sieťach. Vy môžete vidieť aj 10 videí z Bratislavy a nedá sa to porovnať s tým, keď tam stojíte. Som sa zľakla. Nedá sa to porovnať s tým, keď tam stojíte. S tým, keď vám úplne cudzí človek na vás dáva pozor, aby ste nezakopli o obrubník. S tým, koľko láskavosti sa zmestí na jedno námestie a koľko hluku a kriku. A ja som normálne človek, ktorý krik neznáša veľmi dobre. Ale nikdy som sa za posledné mesiace necítila lepšie, ako keď mi nejaký 40-ročný pán takto s rabkačom pri hlave robil najhlučnejšiu možnú show, ako som mohla dostať a vrieskal na plné pľúca, lebo je to jeden z momentov, kedy sa nehnevám sama a nebojím sa sama. A to je jedna vec, ale je to jeden z momentov, kedy nie som sama v tej nádeji a v tom boji za tú správnu vec. A to je proste nádherný pocit. Môžem mať otázku? Môžeš. Hej? Zakričíš? Áno, zakričím, lebo ja by som sa chcela spýtať vlastne všetkých vás, čo ste teda výrazne mladšie odo mňa, že v tom každodennom živote, keď si aj ty, Ľuč, hovorila o tom strachu, a ja to tak počúvam úplne, až ho tak navnímavam, že ten strach, aký máte, že v tom každodennom živote, že kto je pre vás oporou? Bo vy by ste sa nemali až tak veľmi báť, že máte okolo seba nejakých dospelých, alebo sú to skôr rovesníci, o koho sa môžete oprieť, keď pocítite strach? Ja by som povedala za mňa, že ja sa neopieram úplne o nikoho a kvôli tomu, že mne osobne tá opora toho, že
jasné, že sme v tom spolu, sme skupina v tom, ale zároveň nepohybujem sa až medzi ľuďmi, ktorí majú naozaj nejakú moc to zmeniť. V zmysle toho, že jasné, že vždycky môžeme ísť na protesty a tak ďalej, ale nepoznám ľudí, ktorí majú tú naozajstnú moc inú ako to, že vyjadrujú svoj názor. Tí, ktorí vedia naozaj napríklad zahlasovať a tak ďalej. Tým pádom ja mám stále v sebe toto nastavenie toho, že sama chodím protestovať a tak ďalej, ale akože nemám pocit, že to je dosť a ja skôr tak pozerám v zmysle hore na tých ľudí, ktorí tú moc naozaj majú a tak dúfam, že oni počujú to, že my kričíme na tých námestiach a že nielen, že to počujú, ale aj teda počúvajú a že vlastne potom za nás konajú, ale no to je taký smutný príklad. O koho sa ja opieram? To je enormné množstvo ľudí, akože úplne úprimne. Ste to vy v prvom rade. Kebyže tu so mnou nesedí toľko priateľov, ktorí ma prišli povzbudiť a nevolali mi taxík, tak pred hodinou na Interact, pretože ja som riešila ešte 6 iných vecí, pretože som si time managementovo úplne nezvládla upratať izbu pred generálkou. Kebyže tu nie sú moji najlepší priatelia, ktorí ma počúvajú minimálne 3-krát do týždňa revať do telefónu, o tom, aké je to všetko strašne ťažké. Kebyže nemám tu na telefóne moju staršiu sestru, ktorá je môjim najväčším vzorom a pomáha mi prejsť si cez to všetko od osobného života po to politické, po to, o čo by som sa ja nemala až tak strachovať, pretože ešte 2 roky voliť naozaj nebudem. A keby nebolo týchto ľudí, keby nebolo profesorov, ktorí mi prídu poťapkať po pleci, keď zídem dole z pódia, a keby nebolo celej mojej komunity, ktorú som si tu v Štiavnici našla a ktorú si spoločne budujeme, nie som si istá, že by som tu sedela. A nie kvôli takým drastickým dôvodom, vyslovene iba kvôli tomu, že by som na to nemala odhodlanie. A ja som neskutočne vďačná za to, že môžem byť súčasťou či už na Interaku, v škole, v online priestore, alebo hoci kde inde, kam prídem, že sú tam nejaké láskavé srdcia a nežné oči, ktoré sa na mňa pozerajú a ktoré mi podajú ruku, keď to potrebujem. Myslím si, že aj keď niekto z vás v živote nepôjde ani na jeden protest, pokiaľ šírite tú láskavosť, na ktorú máme v spoločnosti tak obrovský deficit, a pokiaľ si podáte navzájom tak pomyselne ruky, tak je to oveľa väčší krok, než to vyzerá. Že ono to môže vyzerať, že to ide dostratená, rovnako keď kričím na námestí, niekedy mám pocit, že to ide dostratená, že to kričím do tmy. Ale vždycky sú hlasy, ktoré sa ozvú naspäť. A možno nie teraz, možno o pár mesiacov, možno o rok, oveľa. Ale vždycky všetko, čo to robíte a keď pristupujete k životu s láskou a s otvorenosťou a s nežnosťou, vždy sú ľudia, ktorí vás vidia, a aj keď vám to možno nikdy nepovedia, tak budete inšpiráciou. A akokoľvek jednoducho sa to hovorí a nenormálne ťažko sa to koná, ja som si toho vedomá, pokračovať v svojom živote a byť tam pre ľudí a obrátiť sa na ľudí, ktorí tam pre vás sú, je odvážne a je to silné a je to forma rebelie voči tej nenávisti, ktorú nie len predstavitelia vlády šíria. Môžem teraz trochu mudrovať. Ja môj strach riešim tak, že ho neriešim. Niekedy to na mňa veľmi doľahne, ale ja som teda súčasťou tej otvorenej kultúry, čo je veľmi supportívne, takisto keď organizujeme tie protesty tu, tak sa navzájom podporujeme. A k tomu mudrovaniu
sledovaniu, k čomu by som vás chcela povzbudiť. Ja napríklad mám to šťastie a vidím, že aj Luče, že ja mám rodinu, ktorá stojí na tej istej strane ako ja. Hájí tie isté princípy, verí k ním. Ale z vlastnej skúsenosti aj pracovnej viem o tom, že vlastne veľmi veľa mladých ľudí sa borí s tým, že sú úplne opozícii názorovo so svojou rodinou, častokrát vlastne pred tou rodinou utekajú, hádajú sa. Tak ja som vás chcela tak povzbudiť v tom, že tak trochu postarajte vlastne o týchto ľudí aj, alebo kľudne, a častokrát sú to ľudia aj s opačným názorom, ktorí vlastne sa tak hľadajú, že alebo takto pozbudiť nás všetkých, že poskytneme si tú podporu vlastne naprieč celým tým spektrom, aby sme sa tu spolu cítili bezpečne, lebo v podstate o to nám ide v tých protestoch. Ak môžem? Chcela by som nadviazať na to, čo hovoríš, Greta, pretože minimálne raz do dňa sa rozprávam s ľuďmi, s ktorými som si nevedela predstaviť pred pár rokmi, že by som sa o takýchto veciach rozprávala. Ľudia z úplnej opačnej strany politického spektra, sú to ľudia, s ktorými sa málo kedy na hocičom zhodneme. A predsa v nich cítim niečo, čo máme proste spoločné. A to je strach o budúcnosť, strach z toho, čo sa deje, čomu nerozumieme, čo je pohlcujúce a oslabujúce nielen proste pre spoločnosť, ale pre nás ako individuálov. A ono je veľmi, veľmi jednoduché strhnúť sa na to, že som tu sám za seba a ľudia mi chcú ublížiť, keď sa naozaj veľmi bojíte. Keď do vás spoločnosť tak silným vplyvom tlačí strach, je veľmi jednoduché otočiť sa Prepáč, iba ti do toho vstúpim, že s týmto vlastne veľmi pracujú sociálne siete. Že keď vlastne vidíte ten feed svoj, alebo vidíte, že ktoré príspevky vlastne majú najviac sledovania a lajkov, tak sú to tie príspevky, ktoré sú hnevlivé a nenávistné. A to je vlastne niečo, to je vlastne tá ľudská prirodzenosť, že človek má evolučne tendenciu reagovať na že strach je tá najsilnejšia emócia a on má tendenciu sa brániť. Áno, toto je niečo, na čom bolo spravené nespočetne veľa štúdií. Ja sa veľmi rýchlo iba k tomuto vyjadrím a vrátim sa k mojej pôvodnej myšlienke. Kebyže nereagujeme totiž na náš strach, tak ešte pred pár tisíc rokmi by sme zomreli. Že keď vás niečo naháňa, tak vy musíte v nejakom bode utekať alebo útočiť naspäť, pretože inak nedopadnete veľmi dobre. A v jednej miere je to super, lebo nám to nespočetne krát zachráni životy aj v tejto dobe, a v druhej miere je to občas už taká vec, ktorá nás brzdí pred tým zamyslieť sa a nechať si otvorené srdce. A tam sa vraciam teda k tej svojej pôvodnej myšlienke, že ono veľmi jednoducho sa hovorí, že áno, zostať láskavý a starať sa aj o ľudí, ktorí s nami nesúhlasia, ale v konečnom dôsledku každý z nás má veľký strach. Aj tí ľudia, ktorí by možno povedali, že pán premiér zachraňuje naše Slovensko, aj tí majú veľký strach. A ono už stojí síce veľa sily pozrieť sa na to s takou určitou nežnosťou, ale nenormálne to stojí za to. Pretože keď sa viete postarať o seba a o to, aby ste boli v čo najväčšej emočnej pohode, tak potom to viete podávať ďalej. A ten ripple efekt, keďže mi chýbajú možno slovenský opis na toto, ten ripple efekt toho, že ja spravím niečo veľmi maličké, že sa strávim 45 minút tým, že sa rozprávam so spolužiakom, tak ono to potom ide strašne ďaleko, že vy na to nedovidíte, nemáte šancu, lebo vy neviete, čo potom ten človek spraví, ako ide ďalej so svojím životom. Ale je to tam a treba niekde v sebe nájsť tú vieru, že to tam je
pretože ono sa to vraz plným kruhom k vám vráti a budete vidieť plody svojej práce a je to neopísateľný pocit a strašne to pomáha aj s tou bolesťou a strachom, ktorý máme sami vo sebe. A máš nejaké tipy, ako takéto konverzácie viesť? Častokrát je to veľmi náročné, tak sa nám poraď. Tak vám poradím. Včera som bola 1.5 hodiny na fokusovej skupine na online hovore s pani z Radou mládeže o radikalizácii mládeže na sociálnych sieťach. A toto bola tiež jedna z otázok, na ktorú som dostala napríklad úplne novú perspektívu včera. A to teda, ako sa rozprávať s ľuďmi, ktorí boli buď v súčasnej dobe alebo niekedy dávnejšie zradikalizovaní. Alebo keď vidíme nejakého kamaráta a vnímame, že teda prebieha nejakú radikalizáciu, či už cez sociálne siete alebo iné sociálne javy, tak ako sa s nimi rozprávame, ako k tomu pristupujeme. Myslím si, že pokiaľ je to pre nás bezpečné, je veľmi, veľmi dôležité zostať s takými ľuďmi v kontakte. Pokiaľ je to pre nás emočne a fyzicky bezpečné. Pretože tí ľudia, pokiaľ ich opustíme a necháme v uzavretej skupine s tými, ktorí podporujú ich nenávisť a podporujú ďalej ich strach, signifikantne sa znižujú ich šance na to, že sa z toho kedykoľvek dostanú. A teraz nikto z nás, z mojich rovesníkov, nie sme v pozícii, v ktorej by sme mali deradikalizovať našich rovesníkov. Že to nie je naša zodpovednosť, ani to nie je nič, čím by sme sa vôbec v našom vývojovom štádiu mali zaoberať. Na druhej strane úplne stačí, ak s tým človekom čas od času komunikujete. Ak sa ho spýtate, ako sa má. Ak ho ubezpečíte, že alebo sa pokúsite ho ubezpečiť, že svet ešte nekončí. Pretože to sú už takí ľudia, tak hlboko v svojom strachu, ktorý potom sa teda prenáša na tú nenávisť, že je veľmi dôležité, aby videli, že teda žiadna apokalypsa zatiaľ nedeje a že sú ľudia, ktorí stále veria v lásku a že je tam nádej a že majú niekoho, na koho sa môžu obrátiť mimo tej teda svojej nenávistnej skupiny. Ak sa rozhodnete dať na to, že áno, idem tohto človeka, každé druhé slovo počujete? Hopa. Nemôžeš slečiť. Aha. Že idem s týmto človekom diskutovať o takýchto veciach. Stojí to neskutočne veľa energie. Mne osobne to dáva veľa nádeje, aj keď mi to veľa berie, ale je veľmi dôležité dbať na svoju bezpečnosť. Nemôžem dať dostatočný dôraz na to, aké dôležité je dbať na to, aby sme my zostali v čo najväčšej pohode. Pretože ak sa zničíme preto, aby sme niekomu nejakou náhodou zmenili názor, nepomôže to naozaj nejak tej situácii. A teda, ak uvážite za vhodné, že áno, idem sa s týmto človekom rozprávať, idem s ním viesť túto diskusiu. Včera na tej fokusovej skupine sme to uzavreli na také dve stratégie, ktoré vám môžem predstaviť. Jedna je tá, ktorú používam ja. A to je pýtanie sa otázok. Naozaj. Pretože vy, ak spustíte 5-minútový monológ o tom, ako vlastne nie je úplne fajn želať si, aby menšiny boli vyhubené, tak málo kedy to padne na úrodnú pôdu s človekom, ktorý je tak zaslepený vlastnou nenávisťou. Je veľmi prospešné pýtať sa nielen kritické otázky typu prečo si toto myslíš a skade si túto informáciu dostal, ale aj otázky, ktoré budú pre toho človeka určitou tým obrazom toho, že vás to zaujíma a že mu nechcete ublížiť. Pretože to nechceme.
chceme tomu človeku pomôcť. A teda veľmi dobré otázky sú na štýl čoho sa bojíš, alebo ako sa z toho cítiš a máš zdroje k informáciám, ktoré možno hovoria niečo iné a ako to v tebe vyvolalo emóciu, je nejaký spôsob, ako ti môžem pomôcť. Toto vás dostane na strašne dlhú diskusiu a eventuálne to väčšinou v mojom prípade končí tým, že si navzájom posielame články alebo teda TikToky, z ktorých informačne čerpáme. Druhá stratégia, niekedy šetrnejšia, niekedy menej nápomocná a riskantnejšia, je, že tomu človeku miesto tej takej druhej politickej alebo sociálnej perspektívy ponúkneme jednoducho iba našu prítomnosť. Že sa s ním nerozprávame o tom, že a máš túto informáciu overenú a ja si myslím, že je to takto na základe tohto a čo si o tom myslíš, ale že jednoducho povieme, že OK, máme rôzne názory, možno skúsiš vyhľadať nejaký iný, keď ja ti predstavím, čo si myslím ja, možno nie, ale v každom prípade nie si tu sám, máš sa na koho obrátiť, ja som tu pre teba. A to sa zaklada na takej dôvere toho, že ten človek na to eventuálne príde. Preto hovorím, že je to trochu riskantné, lebo väčšinu času sa stane, že jednoducho na to nepríde. Preto ja si vyberám diskutovať s tými ľuďmi. Ale pokiaľ sa rozhodnete, že vaša energia bude lepšie daná do toho, že budete tomu človeku iba priateľom a že tak viac pomôžete sebe a jemu, tak je to úplne prínosná stratégia a myslím si, že najdôležitejšie, bez ohľadu na to, ktorou cestou sa vydáte, je nespanikáriť, pretože je veľmi ťažké pozrieť sa 16-ročnému človeku do očí a keď vám povie, že holokaust sa nestal. Je to veľmi náročné, je za tým veľmi veľa emócií. Keď je tam nejaký faktický alebo názorový nesúlad, je veľmi jednoduché spadnúť do strachu a do hnevu a mať chuť proste niečo rozbiť alebo kričať. Ale najsilnejšie, čo môžete spraviť, je zobrať si čas, ak potrebujete na to spracovať to a potom sa k tomu človeku vrátiť s čistou hlavou a s čo najväčšou citlivosťou. Pretože ak vy potlačíte hneď naspäť s hnevom na niečo, čo vám ten človek dá, tak jediné, čo to spraví, je, že to spevní tú stenu, ktorú ten daný človek má voči iným názorom. A ja by som ešte k tomuto povedala, že to vlastne, čo Lučo opisuje, je narúšanie tej polarizácie spoločnosti, tak by som to nazvala, áno. A že to, čo je vlastne jednou z tých tém tých protestov, je to, že my tu vlastne tú polarizáciu nechceme. Že my nechceme to, čo robia tí vládni predstavitelia, ktorí len prispievajú a prikladajú vlastne tie polienka do toho ohňa tej polarizácie a stále ukazujú na nejaké skupiny, že lebo títo takto, lebo my, každý z nás máme nejaké názory, aj keď sme na tom akože rovnakom politickom spektre, môžu sa tie naše názory líšiť v niečom inom, či už akože takých, keď sa bavíme takých pekných veciach ako je hudba, umenie, ale takisto jednoducho, že to názorové spektrum je rôzne a my sa ale nemusíme prikláňať k nejakým akože radikálnym názorovým skupinám, pretože to je absolútne kontraproduktívne. Takže v podstate si myslím, že by sme tak spoločne, nechcem povedať slovo bojovať, ale spoločne mali pracovať na tej depolarizácii tej spoločnosti a hľadať tie priateľstvá. Ja si myslím, že aj toto je veľmi pekná myšlienka, s ktorou skončí pomaly. A by som sa takto pozrela na vás v hľadisku. Či ste si už premysleli nejaké otázky?
vyzerá to tak, že nie. Toto strašne rýchlo. Trpezlivo. Tak sa budeme pozerať na vás zatiaľ, kým niečo poviete. Ono vôbec nič nie je hlúpe sa spýtať, že ak ste nerozumeli napríklad nejakému slovu, ktoré tu niekto z nás hodil, tak aj to je úplne akože relevantná, prístupná otázka. Ja si často na pracovných stretnutiach v Aliancii googlím slova pod stolom. Nemusíte sa prípadne k tomuto uchyľovať, môžete sa spýtať na čokoľvek. Alebo niečo možno s čím osobne máte nejaký problém alebo nejaké obavy. A my nie sme experti na život a vysokú školu života tiež nemáme úplne vyštudovanú, ale keď môžeme, tak pomôžeme. Ja som chcela vedieť, akú farbu má rád Robert Fico, ale vyzerá to, že červená. Najlepšia otázka zaznela. Nič vás vôbec akože neláka. Nevadí, však nie sme tu posledný krát. Nie sme tu posledný krát a aj tak sa vidíme dole. Áno. Môžeme pokračovať dole. Ale mňa sa otázky nepýtajte, lebo ja nemám veľa odpovedí. Nemôžete, ja sa rada rozprávam. Tak ja by som vás veľmi rada vám poďakovala, že ste toto teda s nami zvládli. A dúfame, že prídete aj na budúce. Téma zatiaľ pripravovaná je hybridná vojna. No. Bezpečnostná situácia na Slovensku. Čo vlastne súvisí napríklad so všetkými tými vyhrážkami, čo dostávame na školy, z ktorých sa tak strašne tešíme, že nám konečne skončí vyučovanie skôr, ale no není to až tak super a chceme sa o tom porozprávať, takže vysvetliť si to, čo sa to deje. Takže dúfame, že sa tu ukážete zase. Doneste aj kamarátov, aj tých, ktorí nie sú naši kamaráti. Doneste svojich nepriateľov. A učiteľov ty o tom vedia, lebo podľa mňa by to bolo strašne super, keby počuli to, ako tu tá diskusia beží, podľa mňa to úžasné. Ja si myslím, že väčšina učiteľov sa držia toho, že škola má byť nepolitická. No ale tak toto sa dá nazvať, že spoločenská debata. Toto je absolútne spoločenská debata. No, to je pravda. To je to problém. Ja si myslím, že mne pár učiteľov poťapkalo po pleci spoločensky, keď som zišla z podia, čiže podľa mňa sa určite môžu ukázať. Ale aby o tom vedeli, že teda... Vznikalo to veľmi organicky, že je to, nebolo to úplne dobre marketované, ale ja by som ešte vlastne chcela k tomuto problému s tou politikou niečo povedať. Lebo toto je niečo, čo ja počúvam veľmi často. To je politika, ja sa do toho nebudem starať. Politika, to oni vedia, čo robia. To je veľmi narratív prítomný v našej spoločnosti. Nebudeme politikárčiť. Je to alibizmus, ale ja si aj trochu myslím, že je to súčasť vlastne hybridnej vojny, pretože ten narratív, ktorý vlastne je šírený o tom, že my vieme, čo robíme, my to vyriešime, lebo my sme tí silní muži, ktorí vedia, čo robia a nechajte to tak, nezaoberajte sa tým. Ale zároveň aj vlastne tí ľudia majú strach, strach baviť sa o politike, nechuť baviť sa o politike, ale akoby sme zabudli na to, že politikum ako také je to je debata o veciach verejných. Politika nie je len štátna, politika je firemná a rôzna iná. To znamená, že politika je absolútnou súčasťou života každého z nás. Tak keď by náhodou mali niekto nejaký problém s tým, že sú to politické debaty, tak toto môže byť argument. To vypiem, nie? Či? Dobre. Ja musím byť strašne.